Hľadáte výťah pre imobilných, plošinu, ktorú by ste prepravili vášho blízkeho alebo vás samých z bodu A do bodu B a potrebujete sa dostať na poschodie vášho domu, na terasu alebo balkónu? Vo firme Velkon robíme už 19 rokov riešenia, za ktorými si stojíme a sú overené. Jednou z takýchto plošín, ktoré vrelo odporúčame, je zvislá plošina Strategos, a to najmä je vhodná do exteriéru a je naozaj nezničiteľným výťahom aj v slovenských podmienkach, kde zimy dosahujú častokrát veľmi nízke teploty. V lete naopak máme teplo a tá náročnosť na takýto výťah v slovenskom podnebi je veľmi vysoká. Toto je plošina do extrémneho podnebia, veľmi vrelo ju odporúčame. Je to Strategos. Teraz vám ho trošku predstavím. Je vyrábaný v takomto rozmere, ktorý bez problémov pojme vozičkára aj s doprovodom, ktorý väčšinou ide spolu s vozičkárom, a preto aj ten rozmer je dostačujúci. A veľmi komfortne a potichučky vás prepraví tam, kde potrebujete. Ovláda sa tlačidkami, ktoré sú hodné, a v dolnej stanici. Výťah je na princípe väčších skrutkovic, ktoré sú umiestnené v týchto dvoch pilieroch. Špecifikum a veľkým benefitom je to, že nemusíme pod výťahom robiť základové jamy. V podstate výťah tam položíme, zamontujeme a môžeme ho používať. Stačí nám rovná plocha. Zároveň takýto typ inštalácie nie je náchylný na vodu, mrazy. Voda sa nám nedostane do základovej jamy, nenatečie nám tam, nezamrzne, ako pri niektorých riešeniach, ktoré sú zabudované s polonom pod zemou alebo pod úrovňou zeme. Je to švédsky výrobca, ktorý vie niečo o zimách, a práve takýto produkt je veľmi vhodný aj pre naše slovenské podnebie. Vrelo ho preto doporučujeme. Ak vás tento produkt zaujíma, alebo nejakým spôsobom cítite potrebu riešiť vašu bezbariérovosť takýmto spôsobom, kliknite na tlačidlo pod týmto videom, zanechajte nám svoj kontakt a my vám zavoláme naspäť ohľadom obhliadky, bezplatného zamerania, bezplatné cenovej ponuky a návrhu, s ktorým potom je možné aj žiadať o príspevok od štátu až do výšky 95% z ceny zariadenia. Ak vás niektorý z týchto produktov zaujal, kliknite na tlačidlo pod týmto videom a dohodnite si bezplatnú návštevu u nás v showroome, aby sme sa vám mohli naplno venovať.